Vážení naši ctení klienti, my vám veľmi pekne ďakujeme. Bolo nám cťou, fakt, že ako veľmi milým potešením vás prevádzať touto cestou takým malým realitným prípadom. A veríme, že sme vám naplnili vaše očakávania a že ste s našou prácou boli spokojní. A len sa vás chcem opýtať, či sa tak stalo a či tá spokojnosť bola. Určite, na 100%. Spokojnosť maximálne. Ďakujeme veľmi pekne, takto prebieha odovzdávanie u nás. Sme vám, vašim priateľom a známym kedykoľvek k dispozícii. Ešte raz veľká vďaka želáme vám, aby sa vám to v bytiku bývalo naozaj krásne, bytik je utešený, urobený, perfektný. A my sa s vami lúčime, volám sa Peter Vadida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie. Sledujte nás, majte sa pekne. Do videnia.